Ahojte, vítame vás pri sledovaní a počúvaní ďalšej časti nášho podcastu Digitálna divočina. Ahojte, zdravím vás aj Juraj, aj Filip. Pôjdeme v klasickej štruktúre. Dneska... Neviem, či klasickej. Uvidíme. Budeme sa baviť o tom, ako AI využívať prakticky. Celkovo AI, nebude to jednom konkrétnom nástroji, ale ako nám pomáha a možno vás inšpirujeme, že ako môže pomáhať aj vám. Ale najskôr by sme mali prejsť novinky. Prejdeme. Len kódové označenie tej epizódy je freestyle. Ale že troška, aby sme išli hneď k veci, len mi povedz, že ako sa máš. Fúha, dobre, unavene. Išli sme na 8. Máš nejakú novinku životnú? Spisovateľskú? Takto. No, tak budeme vychádzať knižka v auguste. Je to beletria, historické sci-fi, napínavé. Zaimplementoval si tam niekde nejakú AI vetvu? Nezaimplementoval. Ale vlastne bude to vychádzať vo vydavateľstve Tatran, takže sa tešíme všetci. Takže gratulujeme, tešíme sa. Takže malý product placement na začiatok. Ďakujem. Ďakujem zaň. Super. Takže máš nejaké novinky na... Čo teba zaujali? Ale vieš čo, teraz mi napadlo ešte, keď sa k tomu vrátime, ja som rozmýšľal, že zakomponujem AI v rámci tej knihy, lebo je tam jedna lingvistka a keď sa akože budeme vrácať do tých historických období, tak som rozmýšľal, že by mala akože prekladač, ktorý dokáže identifikovať jazyk a prekladať jej aj starobilé civilizácie. A nakoniec som to tam nedal. Ale uvažoval som nad tým, len som si povedal, že teraz je to taká vlna AI hypu. Hej. No, dobre, prepáč. Nič, pohode. Takže časozber a už sa dá aj predobjednať. Nedá sa predobjednať, ale dá sa dať strážny pes. OK. Dobre, môžeme ísť za to. No, dobre. Tak, novinky. Oslovilo ťa niečo za posledný týždeň, 2? Čo sme tu neboli? No, spravil som. Peter Ludvík robí také vyhodnotenie. A toto sme ešte nemali? Ale to je za marec. Mali sme to za január. Aha, čiže on to robí na každý mesiac, hej? No sa ti to troška menia tie modely, vieš, nie je to úplne také stabilné. A v podstate je to najlepšie AI nástroje za marec 2026. No a vlastne z text hodnotí sa text, obrázky, video, audio. A je to na základe takého benchmarkového testu, ktorý sa dlhodobo hodnotí, takže v texte Gemini je 3,1, Claude 4,6 na druhom mieste a ChatGPT 5,4 na treťom mieste, čiže... Akože ja osobne, pocitovo by som prehodil Gemini a Claude, ale inak to sedí. Že v texte nie celkovo sedí ten Claude. Ja osobne by som na text dal ChatGPT. Akože výstupmi. Že Claude, že čo sa týka textu, akože Claude, budeme sa dneska o ňom hodne rozprávať, že je úplne, že niekde iná liga, ale čo sa týka textu, tak neviem, či je to tým, že mám ten ChatGPT tak dobre nastavený, ale tie výstupy mám, že stále akože top. Ten Gemini je taký strašne, že raz to dá super výstup, raz to dá úplne že od veci, že ale ten by som najradšej odinštaloval. Gemini áno, ale napríklad zase Gemini na ten deep research je super, ale Claude, akože ja už používam akože ChatGPT som neotvoril už posledné 2 týždne, hádam. Hej, že na také ešte tam mám tie kastlíky k projektom a niečo, keď potrebujem, tak to otvorím, ale seriózne uvažujem, že to prestanem platiť. Dobre, na obrázky Nano Banana 2 tam asi nie je o čom. Aj keď ChatGPT obrázky na druhom mieste a Midjourney, čo ešte sa divím, že existuje. A kedysi. No ale tak tam to šlo cez ten, ak sa to volalo, Discord. No a potom už nie. Potom už sme mali také platené, že normálne to bolo. Ja som ešte pred rokom Discord to bolo katastrofa, to som vtedy na to zavrhol. Dobre, čo sa týka videí, tam to vidíš takto, že na prvom mieste máme, že Kling AI, na druhom VO 3,1 a Sora. VO by som dal prvé, to používam najviac. Ale akože aj to Kling AI vie dať dobrý výstup, len trošku inak treba to promptovať aj celkovo to zadanie, že tieto videá, to je veľmi náročné posúdiť, že čo je najlepšie, lebo podľa toho, čo potrebuješ, vieš, každý model má také iné výhody, nevýhody. Napríklad ja som sa snažil dlho vygenerovať tukana letiaceho džunglou, hej, alebo keď sme robili tú kampaň, že letí tukan kanceláriou a že
miznú tie liany a džunglové prvky, že upratali si v tej divočine, tak toto vôbec, to akože ten tukan vyzeral ako z 80 rokov, keď vychádzali filmy a bolo tam také. No, možno si to robil už dlhší čas a treba skúsiť. Je to dávno, hej. Je to dávno, no. Dobre, čo týka audia, tak Eleven Labs tam asi nie je o čom. To český AI, dvojočka, vyskúšame dneska. Hej, neskúšal som to nikdy. A Captions. To je jeden zaujímavé, že Captions, to použijem aj ja dosť, hlavne na tie úpravy Reelsok a takéto veci, rýchle veci. Mm-hmm. Ale že v kontexte audio to tam nemám navnímané, ale možno tiež inšpirácia skúsiť. Tiež nie. Takže my na titulkovanie hlavne Descript využívame, nie Captions. Ale tá Captions má iné výhody, no. Ty si to skúšal na to zostrihanie? Skôr by som dal do videa na taký, proste, že dáš tam surové video a vybereš hlavne na tie reelska, že pekne načíta ten kontext, ten AI strih, AI edit. Je veľmi dobrý na tom Caption za mňa. Že vieš, ale vieš je to dynamické... také, že vieš, kedy to strihalo Captions. Niekedy to uvidíš niekde. Video. Hej. Zatiaľ. Možno budúci týždeň. A tak to sa zase bavíme o tom, že 80% ľudí ani nevie, že sa to dá. Hej, čiže to, že my si to všimneme, je jedna vec, ale... Dobre, čiže toto je za mňa, že čo stojí za to. Čo je druhá taká vec, neviem, či sa chytil, to je také Mac Mini. Počítačíky. Že hodne to teraz sa rieši, že aj Cicman Jim Beam mu to dával, že majú už 5 nových zamestnancov, že také Mac Mini, každému dali nejaké meno a je taký akože dosť o tom. Takže to je taká, že nie je to novinka, ale že dobre si povedať, že čo to vlastne je. Ty vieš, čo to vlastne je? No nie. Že aký je rozdiel, že si spustíš na svojom počítači nejakého AI agenta, napríklad Clauda a versus to, čo vlastne sú tie Mac Mini počítače. Ten Mac Mini, ja neviem, to stojí od 500 do 1000 eur, záleží aká konfigurácia a máš vlastne taký, že all-in-one počítaček, hej. A zapojíš to proste do siete, ale na tom výhoda je, že na tom vie spustiť nemusíš tam spustiť tieto Gemini alebo Claude, ale sú na to ten Open Claw. Ja, aj ten Claw. Open Claw. A to je vlastne, že lokálny AI agent. A jeho len napojíš, môžeš ho napojiť napríklad na Claude alebo na ChatGPT alebo na nejaký jazykový model, ale nemusíš. Čiže on vlastne vie robiť aj bez prístupu k internetu. Čiže ty máš lokálneho agenta, ktorému povieš strihaj video, odpovedaj na maily, rob v nejakom programe a on ide z lokálnych zdrojov, že on sa nemusí pripojiť na ten cloudový systém. Hej? Čiže je to, teraz sú akože na to výskumy, že tie agenti bežia 85% toho výkonu robia lokálne. Čiže je to aj efektívnejšie energeticky, ale je to aj bezpečnejšie. Hej, čiže je to alternatíva pre tých, že keď nechceš pustiť teraz umelú inteligenciu len tak niekde, tak je to alternatíva, že vieš si lokálne urobiť vlastne zamestnancov z tých počítačov a dať im konkrétne úlohy. Napríklad Peter Ludvík mal dobrý článok o tom, že aj on to testoval a je ako keby, že robí to veľa chýb, že stále to vyžaduje ten manažment, ale mal 4 počítače a 5. urobil, že ako kontrolný. Že projekt manažer, ktorý má kontrolovať tie zvyšné. A že ten mu reportuje, aké chyby robia ako toto. Čiže aj ten manažment nad tým urobiť, že vie si urobiť proste nejaký dashboardík v tom, kde vidíš výkon tých vecí. A toto je, že už keď ako keby, že Jim Beam to zaviedol, tak podľa mňa treba, že presne, že malí podnikatelia by mali na to akože v prvom rade reflektovať, nie tí veľkí. Objednávaj. Je to tam? Je to v košíku. Je to v boxe. Je to valza boxe. No dobre. No, to je zaujímavé. Ako by si to ty využil teraz? Akože vo firme? Okrem toho, že by si nás vyhodil. Ale nie, že aké úkony by si ako prvé proste dal robiť tomu Mac Mini? Ja neviem, že ukázať mu náš, ja neviem, nejaký projektový manažment, hej, a hľadať tam, ako keby robiť kontroly, robiť opravy, robiť nejaký ako keby čistenie úloh, pripomienkovanie a takéto veci. Druhý by som, čo taký ako keby projektový manažment, dohľad, hej. Druhý by som urobil určite na správu kampaní, že
aj ako keby nasadzovanie spolu s nejakou kontrolou seniora, ale aj reportovanie. Ale reportovanie nie je na mesačnej báze, ale na dennej báze. Hej. Potom tretí by som robil nejaký hľadač príležitosti, že proste máme klientov, hľadaj príležitosti, audituj ako keby neustále potenciál tých klientov. Hej. Čiže taký ako keby motor potenciálu, hej, že konkurencia spustila kampaň, my nemáme, konkurencia dala toto na web, my nemáme, hej, čiže také voči konkurencii. A potom taký ako keby ten obsahový motor, hej, že ako keby, že nie, že 100% kreatívy, ale nejaké idei. Čiže taký, že social media junior. Doobjednám ešte? No, objednám zopár mekov. Ale môže to byť zaujímavé. Ty si vieš predstaviť to rozhranie, že v akom sa to bude nastavovať, ten klo, že myslíš, že to bude užívateľský, akože jednoduchá vec, alebo potrebuješ také... Akože jedine to presieťovanie toho môže byť také, že jemne technické, ale sme v dobe AI, hej, čiže podľa mňa to... Opýtame sa. Podľa mňa to rozchodíš do týždňa celé. Dobre, to som zvedavý. Ja som chcel vravieť, že vlastne v Adobe Premiere konečne, že sa bude dať pridať Claude priamo do toho, ten cowork, alebo Code, teraz si nie som istý, jeden z nich, a že on bude vedieť strihať priamo v Premiéri. Už to vie. Už v Premiéri. Lebo ja som vyskočilo to na mňa v Reelsku, to čo som ti vlastne posielal. No aj keď som tam dal komentár, že nech mi akože pošlo na to link, tak vraví, že ešte to nie je. Že ma budú akože notifikovať, keď to dojde. Ale minimálne s DaVinčím sa to dá. No to vieme. Ale ja to potrebujem na Premiér. No. Počkaj týždeň. No dobre, super. No tak čo, ideme na tú hlavnú tému? No, však podľa mňa sme už aj načali. Už sme aj na konci. Však bavíme sa stále o tom. Ale tak povedz mi, možno začneme tak, že ako ti za posledný mesiac, že čo bol taký najväčší game changer, že čo ti zmenilo AI, čo ti uľahčilo v práci. Alebo nemusí ani ti uľahčiť, ale že úplne sa ti otvoril, že nový obzor, že čo sa dá robiť. Hej, tak aj minulo som spomínal to Lovable, že akoby taký, že ten vibe coding. Čiže na tom stále si fičím, že minulo som vral, že mám 3 aplikácie, niečo som aj ukazoval. Teraz ich máme, akože celá firma má interfejs, máme každý týždeň prídu 2 aplikácie, hej. Napríklad včera na plánovanie podcastu. Aby sme nemuseli to freestyle. Namiesto prípravy. Áno. Takže namiesto prípravy som spravil aplikáciu, ktorá nám vylepší ďalšie. Ale v tej aplikácii aj potom ten posting, hej, že nahratie alebo tá téma je jedna vec, ale potom tie ďalšie, kedy postovať, ako a tieto veci. Čiže ako keby vieš tam také komplexné riešenia. Potom sme spravili aplikáciu na talent management, hej, že stále sa niekto hlási, chce. Takže bude teraz formulár na stránke, klikneš a vyklikáš si, že si junior, zaujíma ťa sociálne siete, nahráš tam životopis a on ti vygeneruje automaticky test pre teba na mieru. A z toho testu sa to rovno hodí do toho nášho talent managementu, čo je naša aplikácia na pozadí. A pekne ešte máme aj urobenú takú vec, že ti príde potom pozvánka na hodnotenie 1 na 1, alebo taký rozhovor, ktorý je vlastne tiež AI, že prepojili sme to z Eleven Labs, čiže spustíš a uvíta ťa môj hlas, že ahoj, ja som Juraj, toto je AI verzia a normálne čaká na odpovede, či je to pohovor, musí stlačiť tlačidlo a odpovedať na tie veci, ale už vychádzajú z toho testu. Čiže ako keby, že nemá to limit a toto je vec napríklad, čo mne strašne veľa môže šetriť roboty a odbúra. Toto je také, akože nie je to, že sa chcem vyhýbať tomu stretnutiu s tým človekom, ale zase akože vieš, že keď to vie urobiť nejaká technológia lepšie možno ako ja ten prvý, tak to také sito by som nechal na túto nového pomocníčka. Sranda. No čiže takýchto akože kopec aplikácií, plus teraz aj nový web robíme kvázi cez vibe coding, pretože chceme tam mať
takéto fičurke pre klientov aj. Klientskú zónu a tak. Tak, že chcem sa s tým vyhrať. No a teraz normálne rozmýšľame, že máme CRM-ko, sme na CRM Keflu a už ako keby cítim, že je to také ako keby moc kostrbaté proti tým aplikáciám, ktoré si robíme. Čiže možno, keď sa o mesiac zídeme, tak budeme mať vlastný CRM. Birdflow. No jasné. A nebojíš sa takých úskalí toho? Že keď tam bude celá firma na jednom systéme? Bojím. Tak je to také, vieš, že teraz je ten trend, že je to v to lovable, ale už keď ideš do niečoho komplexného, už je to aj drahé, už ako keby cítiš tie limity. Takže samozrejme, že sú aj iné riešenia, ktoré či už aj cez ten cloud code alebo cez ďalšie ako keby veci sa dá poriešiť. Čiže v tomto je to také troška, že rozmýšľať, že tam len keď pri tom rozmýšľam, asi už nerozmýšľam na takú dlhú dobu dopredu. Vieš, že keď aj ten, ja neviem, že urobíme teraz na Lavable, lebo proste je nám to sympatické, že máme to rozhranie viacej klientov tam, tak mi to príde také, že nerozmýšľam teraz, že je to riešenie na 5 rokov. Hej. Že je možné, že o pol roka to budeme migrovať, ale už chytím ako keby tie celé dáta a zmigrujem to na riešenie, ktoré, že už tá biznis logika bude tá istá. Už či to bude na takom cloudovom, alebo to dáme na naše Mac mini riešenie lokálne, to už si myslím, že je taká variabilita, s ktorou treba rátať. No dobré, a keď spomíname ten Cloud Cowork a Cloud Code, aký je medzi nimi rozdiel? Však môžeme si to aj ukázať. Sú to jednotlivé aplikácie, akože, ktoré musíš mať v počítači, hej? No, dobre, čiže toto je Cloud. Aha, to musíš mať aplikáciu a tam ty si vieš prepnúť medzi chat, Cowork, Code, áno. Hej? A toto je desktopová aplikácia, lebo ten Cowork funguje na desktopovej, hej? Čiže odporúčam určite, keď Cloud na desktopovú. A prenieslo ti to z Cloudu, čo si mal vlak na textové a také veci a projekty? Z Cloudu? Čiže GPT. Cloudu. Ja, máš Cloud, že nemal si desktop a keď si stiahol, tak mal si tam všetko? No nemal som predtým desktop. Nemal si on. Ja som si to rovno stiahol. Tak skúsim. Ale keď sa prihlásim do iného počítača na desktop, tak tam nevidím tieto veci. Že neprenáša. Že keď používaš tú online aplikáciu Cloud, tak ten ti prenáša. Ale tento, že keď nainštaluješ, tak tie lokálne veci, čo je asi aj dobré. To je za mňa. No dobré, ale keď si dáš chat, tak tiež ti tieto chaty by ti neukázalo, keby si inde otvoril. Dobre, čiže vlastne keď si stiahneš a zaplatíš si Cloud, tak máš ako keby 3 aplikácie. Máš chat, máš Cowork, máš Code. Hej? Čo je taká, že veľký rozdiel proti chatu GPT, že celkovo o Cloude, to môžeš ty povedať. Ten, čo ti ide najviac na nervy. Čo? No najhoršia vec je, že máš obmedzený počet generovaní. No. Neviem, že koľko ti to bere pri kóde, koľko pri Coworku, určite ešte viacej ako pri bežných chatovacích úkonoch alebo tvorbe dokumentov. Takže ty si koľko kúpil? Ty si kúpil ten najväčší plán a už si to takedy minul? No hneď. No, ten najväčší nie, ale ten základný bol nejaký 20. No a ten, keď som používal ten Cowork, tak to som asi za 10 minút minul. Aj. Čiže to sa nedalo robiť, vieš, takže ako náhle som ten Cowork, tak som musel ísť do toho, toto je nejakých $80. No však dobre, akože veď, ale vidíš tu nám vlastne je ten session limit. Hej. A ten pri tom 20 € som hneď naplnil. To je to, čo aj teba vlastne blokuje. No. Takže zatiaľ som nenarazil na limit. Čo je ale výhoda, že vlastne tento desktop môže mať na viacerých počítačoch naraz. Ten istý prihlásený. Čiže môže to byť aj taký, že tímovejší. Moje odporúčanie, ak sa dá ísť do toho tímovejšieho a drahšieho. Hej. Že má väčší výkon. No dobre. Čiže chat, to je na text. Hej? Čiže klasické ako chat GPT, zadáš, odpovedá, ideš. Hej? Rozpráva sa s ním. Jo. Čo je fajn, že už sú aj tie konektory aj v tom chate a sú veľmi jednoduché. Hej? Čiže ty, keď si dáš tie pluginy, tak ich tu máš veľa, ale môžeš si pozrieť aj tie konektory a môžeš tam na Google Drive, môžeš tam na Gmail, Canvu,
kadečo a potom veľmi jednoducho, keď dám teraz, že zosumarizuj mi moje maily, tak mi ich zosumarizuje. Čiže ty vyberáš, do ktorých aplikácií on môže mať prístup. Áno. A funguje to troška lepšie ako v ChatGPT a môžeš mu dať príkaz, že preusporiadaj mi kalendár. Dal som mu napríklad minulý týždeň, pozri sa, mal som tam 300 mailov, bol som celý týždeň preč a v piatok som dal, že zosumarizuj mi maily podľa takých, čo vieš rovno dať, že spam, nepodstatné a daj mi také, na ktoré sa zamerať. Hej. A hneď mi ich rozdelil, dal mi, že 200 je brak. To som povedal, že niektoré rovno dá preč a nechal mi 5 dôležitých fakt. Tie som si dal preplánovať na pondelok, včera som nestíhal. Klasická mailová. No, čiže ten Sonnet 4.6 je taký asi optimálny model teraz na aj taký, by som povedal, že výkonný na také denné operácie. Čo je dôležité ešte povedať pri celkovo Claude, ak ste nerobili, tak on má skills. To je niečo, čo GPT úplne nemá, tak to explicitne. A tie skills sú vlastne knižnice. To sú ako keby také tie moduly, hej, keď to nazvem v GPT, ale on sa inak na to pozerá. A že napríklad môže si tu vložiť skills ako keby brand manuál, hej. Môže si tam ako keby vložiť tú takú znalostnú bázu. Čiže predstav si, že tie skilly sú tvoje zručnosti, ale potom ich vieš volať. Ako keby, hej, len tá logika, tá hierarchia je troška iná ako v tom ChatGPT, on sa na to úplne takto nepozerá. Čiže tu nás si vieš doplňať tie skilly a to môže byť naozaj skill, teraz ja neviem, social media, manažér, hej, a je knižnica asi 3000 z týchto skillov, čiže vie si to aj stiahnuť, niektoré sú defaultne, ale vie si tam vytvoriť aj nové. Je tam zároveň aj riziko, že nejakých 30 bolo identifikovaných ako nejakých podozrivých, čiže cez to sa vie ako keby, keď si naskilluješ nejaké veci, stiahneš, tak je to aj tak troška risk potom, že môže nejaký zadné dvierka tam byť. Čiže toto je dosť taká akože dôležitá vec a to platí pre chat, pre Cowork aj pre kód. Tie skilly. Čo by si mohol takého projektového manažera alebo niečo, alebo takú asistentku, taký skill, hej? Čo ale aj tie firemné, vieš, že môže to byť, že ja mám rád copywritera Jasmina Aliča, tak si dáš, že skill Jasmin Alič, copywriting. Hej, dáš si, ja neviem, skill ako sa voláš, Filip Langstein. Máš také menovky, by sme si mali dať titul. Zapoznáme iba 4 roky. No, Cowork je vlastne taká sranda, že napíšeš tam niečo a dáš mu prístup k počítaču. No ale k celému? No, či vyberáš ako pri čete? On sa ťa pýta. Akože primárne mu určuje, že s ktorou zložkou má pracovať. Hej? To je to, že working folder. Ale... A čo iné sa tam dá ešte rozkliknúť? Ako working folder? No, môžeš zvoliť čokoľvek. Môžeš tam Google Disk pripojiť, môžeš tam čo dať. Okay. No, ale s týmto ja tak až nepracujem. Ja s tým pracujem tak, že som si stiahol plugin do Chromu a tým pádom ho vieš pustiť aj akoby do Chromu. Čiže on zadá mu teraz nejaký príkaz, však daj niečo, že čo by si chcel. Čo by som chcel? No napríklad, že ja neviem, že pozri, ja neviem, zubné ambulancie na strednom Slovensku a daj mi ich kontakty do tabulky. Hej? Ešte by sa... A mohol by som tam ešte napísať a pozri tie, ktoré nemajú meta-ads pustenú. Hej? No, a chcem len tie, čo nemajú spustenú meta-ads reklamu. No a teraz... Teraz máme 20 minút, hej? Hej. Môžeš opisovať, čo robí. Hej, on, akože toto sa mi páči aj na tom Claude, že veľakrát aj keď si dáš vytvoriť dokument, tak ti ukazuje ten proces. A až vieš, že čo ako robí a potom sa vieš k tomu vrátiť, ak je niečo zle. No môžeme dať, že ja neviem, dáme
len Banská Bystrica, alebo spýtal sa nás nejaké otázky, že rozsah hľadania, aký počet, tak dáme, že max 2, nech to je rýchlo a ostatnému necháme, nech si domyslí. Nech si domyslí, hej. Dobre. Čiže urobiť si nejaký to-do list, začne vyhľadávať a v nejakom momente dojde do nejakej ako keby bodu, že nebude si istý, hej, alebo že potrebuje nejaký iný interfejs. Čiže v tom momente tam v tých konektoroch si vyžiada ten plugin. Hej. Ja neviem, či som to minulo spomínal, dal som mu vyhľadať databázu marketingových agentúr v tom Singapúre. Urobil mi tú tabuľku a dal som mu a napíš maily. Hej, a on si otvoril ako keby môj Gmail. Hej. Videl som presne, že urobil tabuľku, dal mi, ako bude tá správa vyzerať. Otvoril si Gmail, dal mi, že idem napísať tomuto súhlasíš? Áno. Dal som a napísal. A ty čiže... vlastne, kým on pracuje, tak ty dokážeš robiť iné veci na tom počítači? Že ty to nemusíš, že tu keby si to pozeral, tak to vidíš, ale keď to zavrieš alebo minimalizuješ, tak ty nevieš, čo on robí, len... Hej. Vidíš, teraz napríklad v tomto prípade som myslel, že si vyžiada že si otvorí ten Chrome. Zatiaľ vyzerá, že a teraz ide overovať tu meta, že už má 6 ambulancií, teraz ide hľadať, overuje metaec. To som zdavý, či dokáže si on interne tú meta knižnicu pozrieť. Lebo to sú, keď som hľadal tie kontakty tých singapurských agentúr, tak vtedy som to dal, že niekto pozrie v internom nástroji. Vieš, že nemal na to prístup. Čiže vtedy si musel otvoriť tú aplikáciu. Ja som zvedavý. Tak môžeme to nechať bežať. Tieto metareklamy ma zaujímajú, lebo to potom z hľadiska researchu je super nástroj. Vieš, že keď robíš research k novému klientovi akože alebo ku konkurencii. Najviac mi vybilo poistke, kým to nabehne. Aha, vidíš, teraz dal, že skúsim priamo skontrolovať metaec cez prehliadač. Vidíš, teraz ide Cloud Chrome. Keď je taká tá žltá kartička, to znamená, že on je tam. Aj tu na to vidíš, signalizuje. Čiže on vždy vidíš, ty môžeš si teraz otvoriť a robiť si, čo chceš, ale on si otvoril teraz túto kartičku. A to nevidíme, že čo kliká? No, uvidíš to. Len rozmýšľa, čo tam dá. Tak to je. Aha, počkaj, nechce. Ale povolenie. Dôverujeme mu. Nájdem na to. Hej, čiže už si dal, že Facebook. Okay. A teraz vidíme, že... Aha. Čiže teraz si zobrazil tú knižnicu Meta a teraz si vytvorí ešte tabuľku Excelovú, dá to na jedno miesto. Ale asi dá, čo zase chce od teba, nie? Keď sa nehýbe. Nie. Nechce nič. Aha, čiže on zistil, že čo v tej Meta Library, že ktoré firmy majú spustené Meta reklamy. No, tak ešte jeden počítač si kúpim, že obchodník. A to bude posielať maily, že videli sme, že konkurencia ide, vy nie? No, super. Treba. A potom ešte jeden počítač, ktorý bude nasadzovať tie metareklamy. Ako špecialista, keď to ten obchodník predá. Si vizionár, ty myslíš 2 týždne dopredu. No dobre, tak dúfam, že všetky marketingové agentúry, ktoré to využijú, tak sú povinní, to je disclaimer, poslať 10% potom. Dobre, takže už nám to spracováva. No a to som chcel ešte, kým necháme to bežať. Dal som, že potrebovali sme náš interný projekt, že iný pohľad som na to potreboval. A dal som, že boli sme na stretnutí a dal som poznámky zo stretnutia. A chcel som, že update tej stratégie, čo máme. A mal som to, už tento je pripojený aj na našu kanvu, aj tieto veci. A ja som mu dal, že toto je zápis zo stretnutia, coworku som to dal, že prosím ťa že pozri ako keby všetky dokumenty, kde klientská aj reporty, aj stratégiu a že navrhni podľa tohto zápisu tie zmeny.
že ako to vidí. A čo ma prekvapilo, tak si sám, ja som nepovedal, že otvor si Canvu alebo niečo, ale že sám rozmýšľal, že otvoril si Canvu a dal tam vyhľadať a našiel ako keby aj prezentáciu, aj reporty, otvoril si, ako keby rozmýšľal v súvislostiach, že otvoril si CRM-ko, otvoril si tie veci, ku ktorým má prístup a že ten výstup bol veľmi validný práve preto, že si pozrel ten kontext. Dokonca, že aj do tej platformy si pozrel. A že jeho to napadlo pozrieť si ten kontext, hej, že to je zaujímavé. Okay. Ale že ty keby, vieš, že naozaj, že tam máš tabuľku, tam máš prezentáciu, tam máš niečo a je to veľmi ťažké, ako keby niekedy aj ty máš problém si povedať, že kde máš všade tie informácie. Hej. A on, akože ten výstup bol fakt, že geniálny. Dobre, a keď dávaš napríklad, že Excel versus Google Sheet, že vie to vytvoriť aj tam, či preferuje tvoriť v Microsofte, alebo... Nie. Ako, nie. A dokonca výhoda, vieš, že toto napríklad ChatGPT nevie, že ty mu dáš, že vytvor mi Excel. Hej. A tento ti povie, tomu povieš, nájdi si Excel, alebo dáš mu ten Excel a doplň ho. Hej. Čiže on si ho otvorí na tom disku lokálnom. No takže tam teda dá... Nedal síce dvoch, ale... Môžeš mu vynadať. Dobre. A pozrite, a tie metareklamy, kde je... Ale ja som dal tí, čo nemajú. Že daj mi zoznam len tých, čo nemajú. No a teraz by som mu dal, hej, že mám tabuľku. OK. A napíš mu e-mail v mene Juraj Začko, kde chceme naviazať spoluprácu. Ohľadom metareklám. Ohľadom meta. Má ten konektor na Canvu, aj tom som skúšal, že keď povieš, že urob mi prezentáciu k tomu, tak vie ju spraviť. Ale vie v tvojej šablóne? Vie v tvojej šablóne. Jedine, čo nevie si akože dať vytvoriť nový súbor, ale keď mu dáš existujúcu, tak si vie poupravať. Ale trvá to strašne dlho. Že to je ako kebyže máš ten 20 eurový, tak si na tom aj celomesačný. Že tam by som povedal, že aj trojročné dieťa by to asi lepšie urobilo. Ešte, okay. Ale zatiaľ. Hej, a teraz sa vypýta, z akého mailu a tak ďalej a navrhne ti mail a ideš. Hej, tak už napísal mail, dobrý deň, mám sa Juraj, mám sa na marketing. Akože normálne by som to aj dal poslať. Skúsime, pošli. No dobre, ale... Mali sme tam dať niečo, že vaša konkurencia to využíva a vy nie. Či ešte budeme vedieť upravovať? Či... Už je koniec. No. Áno, len zmeň, že konkurencia to má a vy nie. Vy nie. A ešte sme mohli, že každého nech osloví, nie? A to nebude vedieť, lebo niektoré boli, že info. No, napríklad, že keby si chcel, že teraz, lebo to sú kontakty na ambulancie, hej, tam sú info a neviem čo. Takže teraz taký vyšší model by bol, že by som povedal, že OK, tak pozri, že kto z tých zubných ambulancií na LinkedIne. Hej. Vieš? A nájdi mi kontakt, ja neviem, na zubára alebo na sestričku. Mohli by sme sa skamarátiť na LinkedIn napríklad. Aha, čo odoslať to musíš ty. Aby si prebral. Vie to aj on. Zodpovednosť. Som myslel, že to je tak, vieš, že... Nie. Ešte je to trošku pomalé, ale... Je to určite pomalšie, ale to je presne to, že si predstav, že máš tú mašinku v tej kancli a to robí celý deň. Hej. No, a neviem, či poznáš obchodníka rýchlejšieho ako... No veď... Ale vieš, že nedal by si iba toto, dobre, tu sme si vybrali metareklamy, ale že analýzuj, že celkovo proste tie nedostatky voči konkurencii pre komplexný marketing a daj mu konkrétne riešenia. Áno, veď on to môže jedného klienta aj celý deň robiť. Jasne. A môže to byť proste, že... Alebo jeden segment, nemusíš, že klienta, ale segment a takto. Že... A teraz to nie je o tom, že musíš ich osloviť, ale že aj ak si ty zubná klinika, alebo ak máme my klienta, môže to byť, vieš, že... Jasne. Že vidíme tie dáta, že aj čo funguje, čo nie. A toto ti už skončilo, tak chce otvoriť drafty.
No, akože je tam také pokúšanie, daj tak nasla. Daj ho dostať len zmenený, nedal ti podpis. Dal ti iba... A potom v ďalšom vyhodnotíme, hej, že pošleme týchto 10 a vyhodnotíme, že koľko. Koľko klientov nových máme. A nebudeme mať čas točiť podcasty, lebo budeme. To už teraz nemáme. No dobre, ešte to prečítam v kľude. Nie som človek zbrklých rozhodnutí, ako sa vraví. To neviem, ale... No dobre. Toto bolo zaujímavé. Som rád, že som to konečne videl. Veľa vecí, čo vieš robiť v coworku, vieš robiť v kóde. Ale ten kód je tiež troška inak funguje ako ten cowork aj chat. Že tiež to není, že rýchle. Čo je ale na to veľmi zaujímavé je, že napríklad to strihanie videa, čo si povedal, hej, že ten cowork, skúšal som cowork, že dali sme tam proste dlhé video a dali sme, že kde rozprávam túto konkrétnu vec a povedal som, že vystrihni to presne tú časť bez pauz, hej, a trvalo mu to 5 minút, vystrihol to. Bolo také kostrbaté a on na pozadí má nejaký editor, ale teraz som pozeral veľa návodov aj na kód, že sa dá ten skill, že importuješ tam ten skill strihača a on si urobí v sebe potom ten normálne ten strihací ako keby program, hej. Vieš? Že tam vieš posúvať, že tam vieš vkladať. A to mi prišlo akože extrémne, že tak sa na to pozrieť, že si urobíš z toho kódu. Áno, že si nakoduješ vlastného strihača, že on má tú zručnosť, aj to, čo si ty vravali, zase niečo iné. Že väčšinou sa to robí cez nejaký skriptový editor, ktorý má ten Premiere alebo ten DaVinci a oni komunikujú medzi sebou, že vlastne kód pošle kód tomu Premiéru, ako to chceš. Hej, ale podľa mňa to je taká, že super, využiješ tie funkcie toho Premiéru, ale zase možno pre taký lepší užívateľský zážitok možno bude tá budúcnosť práve, že ten kód bude na čokoľvek. Ale kód, akože aj Jakub spomínal z hľadiska tých PPCčiek, že tam si vieš dá ako presne, že nakodiť tých agentov, že aby to dávalo zmysel. Vieš, že možno nie v coworku. A tam je presne tá sila, že to nie je, že teraz každý PPCčkar bude mať ten istý skill. Hej? Že Jakub si môže robiť vlastnú sadu skillov, že kontroluj to každú hodinu a zmeň tam bidovanie, zmeň tam kreatívu ak. Hej? Druhý to môže mať inak. Čiže ten rozdiel bude aj v tom, že aký má reálne ten mindset a ako si vieš upraviť ten nástroj. No. Dobre, tak máš úlohu teraz na 2 týždne kúkať kód namiesto coworku. Ale nie, super. Akože veľa vecí vyzerá peckovo. Ja využívam tento kód zatiaľ iba normálne v prehliadači, takže musím stiahnuť túto apku a uvidíme. Dobre, chceme ešte nejaké štandardné sekcie, či ukončujeme? Akože štandardné, že čo si majú odniesť z tohto dielu. Ja by som povedal, že ak vás AI ako keby baví, ak vás toto zaujalo, tak robíme aj AI Ready kurz. Teraz začíname v apríli ďalšiu časť. Čiže robíme kopec podujatí, aj napríklad takú roadshow, kde ukazujeme tieto veci, že snažíme sa inšpirovať nielen marketérov, ale aj podnikateľov k tomu používaniu alebo kohokoľvek. Hej? Lebo napríklad ten AI Ready není vlastne pre podnikateľov. To je preto vôbec, aby sme nejako prežili v tomto rýchlo meniacom sa svete. Čiže podľa mňa výhoda u nás, že máme k tomu vzťah, že väčšinou len zdieľame to know-how, čo nám funguje. Hej? Čiže toto je podľa mňa taký message, product placement. Jo, druhý. Dobre, super, takže tešíme sa na vás, na naše roadshow. Ďakujeme. Ahojte. Ahojte.